Vážený prítom. Najnovú hadicu máme. No vidíme. Teraz sme to museli dať. Taká panenská. To teda je naozaj. Tam má dva. Hej, Dori! Máš ho Dušana na ňu. Dušan by vám ju tak... Daj ono. Daj ďalšiu, daj. Pozrá sa na Dušana. To je ono, super. To bolo ako pochválen pán. Typické. Pozor, už to letí. Tak veď my ťa fakt ale, aby ťa neohovorili. Vieš, ako na kopanice sa to robí? Keď sme sa tu tak šťastlivo zišli, to si dáte snovičku nebo kávu? Prišli nám taká svinská návšteva. No bome. Podaj by si. Super. Decka, na dolní zahradu to ide, pozor. Tak teraz som to netrafil. Ešte len prejdeš cez dere. No hoď, Mišo, dávaj. Dobre. Je to normálne. Amerika, hole babi. Do páru alebo Peťa na nový. Tak, to je ono. No, tak to si dáte teraz, som hovoril. Dávaj. Wow. Hej, deti, tak keď sa probehnete. To je spodná zahrada. Je to až za cestu, prosím to. Roko, tak prosím, to až na cestu a že Prosím vás, tak co si dáte? Kalváros nebo slivovičku? Počúvaj, ale mali sme vračom prejesť tam. Neviem, kto sa zdvihne. opraskanej žilky. Jak čipôde. Čo si hovorila, neočuť? Čo ty tam robíš tak dlho, prosím ťa? Pavúk mi robí dobre. Už tam máš pavučinu? Ani horom, ani dolom. Tak si to nechaj na doma, čo to tam nosíš, No co? nemusela si celú tú babu zjesť, vidíš. A včil co? Gate dole a ništ. Zrkadlových sen. Ty vypulené oči. A to jsem uvažoval, že tam fakt dám. Když si to stávalo 25 korun. Áno, áno. Ako? Niečo som vyškrábala. Viktória? Nejde ani. Ešte my ti to potom vôbec pustíme. Miško, niečo tam nese. Ona ešte stále Nešlo to mi čo nastaviť. A v puse? Hej! Haló! Naspäť! Poveli? Bože, ako nás holí Tomáš, ten tiež asi nebude sa plaviť. Slonina nemôže. Tak ešte je dobré. Víťo, snažila som sa to nejako zabrzdiť, ale tie cigarety robia svoje. Veď čo, oddelej si dekel, oddelej si